No, takže ahojte. Dáme si teraz pesničku od Gypsy Culi, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Nemôžem ja na teba zabudnúť.
Chcem, aby ste dali tú arménskú pesničku túto, naživo. Ja vám dám. Daj mi teraz toto, že tu. Áno. A mami chodník, kde stojí koľko? Mami, chodí na reč, on na džus. Koľka? Ja spievam. Necháš jesť, ale... Suši ma v krku. Asi mi tam spadla ryba. Teším sa. Daj dole ten. Jak to išlo? Taxík? Čo? Čítaj, čo tam píše. Čo? To po... Bemol bol, bemol. Bemol. Jedna taká Sára Faková, ona je to fanúšička. Pozdravuje. Tak ja ju pozdravujem. Hej, nás. A vám mami. Maličky. Ja som už zachytnutý. Tak už len toto a už koniec, stačí. Zajtra musíte... Hej, Viktor, stačí. Tristeza, já não mais.
Počkajte, odpovedajte ľuďom na to. Dobre, už asi skončíme skúšku, lebo už Ale odpovedaj im na otázky. Počkej. Šiel. Odpovedaj. Si star, ja by som chcela tiež tu. Joj, máme sosky, mám tu Nikola, nechytačka na tebe. Nikolka, ďakuj ľuďom. Ďakujem všetkým za... Krásota Nikola, krásne vlasy, túto za tvoje Boleslave. To si daj na Boleslave tú piesň. A tak nažené pre Sáru, tiež súprovi dám klobúk dole. Moc krásne spievaš, chýbaš. Či chyba máš hudbe nedobre vyštelované. Ďakujeme. Ďakujem. Dajte tu Sunomange. Daj ma na nabíja. Super Nikol, volaj taxi, dajte palalate. Super bomba. Cica moja. Dobre vám to ide. Ja Nikolka, ty ženka jedna. Nádhera. Niky zatiaľ ťa iba 194 ľudí pozera. Ešte niečo. Hej, ale nie také, že čo, one... že sme zničení. Čo áno? Teraz, keď budeš mať čas, či keď budeme mať čas, chápeš, môže hrať ľuďom, čo chcú. Teraz nemôžeme, Chápeš, Niky. teraz sme zničení, Niky. Teraz musíme ísť hrať Musíš automaty. sklamať fanúšikov. Povedz, že ideme hrať automaty teraz. Ideme hrať automaty. Som pinguer. Vlasy si zabila, Nikol. Ďakujem. Vlačí zdor. Dobre, Dobre, tak sa lúčime lúč. sa s vami. Dúfam, že zase stretneme v budúcom vysielaní. Salas. Zatancuj, no. Ale no, ti, opa, do tempa, ale do tempa more. Nevadí, tak ahojte.